sichravom jesennom počasí majú naďalej možnosť obyvatelia Brezovej pod Bradlom a jej návštevníci zavítať do múzea Dušana Samuela Jurkoviča. Múzeum je otvorené vo svojej pravidelnej otváracej dobe od pondelka do piatku od 10. hodiny do 6. hodiny večer. Samozrejme, treba rešpektovať opatrenia v súvislosti s koronakrízou. Počet návštevníkov je obmedzený na 5 ľudí v miestnosti naraz a je potrebné dodržiavať dezinfekciu rúk a nosenie rúška. V súčasnosti ponúka múzeum návštevníkom možnosť zhliadnuť až 3 expozície. V múzeu stále návštevníci môžu okrem stálej expozície vidieť aj 2 príležitostné výstavy. Jedna je venovaná podpisu trianonskej mierovej zmluvy, ktorej ste výročie si pripomíname a jej signatár Štefan Osuský je našim rodákom. No a v vestibule múzea je výstava venovaná odboju v čase druhej svetovej vojny. Súčasťou expozície múzea sú originály 2 vojenských legionárskych uniforiem. 11.11. sme si pripomenuli 102. výročie ukončenia prvej svetovej vojny a zároveň deň veteránov, takže návštevníci môžu sa pozrieť na originálne uniformy brezovského rodáka Štefana Jurička, ktorý slúžil v československých légiách, bol zároveň aj vojakom prvej svetovej vojne v rakúsko-uhorskej armáde, kde musel povinne narukovať. Na ruskom fronte sa dostal do zajatia, máme tam z tejto doby aj jeho korešpondenčné lístky, ktoré písal domov rodičom zo zajatia. No a v roku 1918, keď vznikli československé légie na ruskom fronte, tak vstúpil do légií, bojoval za našu slobodu. V múzeu môžete okrem uniforiem a súčasti výstroja vidieť aj jeho fotografie. Zaujímavá je trebárs z Vladivostoku, kde je vidno pancierový vlak légií, alebo fotografia, kde je pán Juriček už ako starý pán v roku 1968 pri májových spomienkových slávnostiach na Bradle, kedy práve poslední legionári si išli uctiť svojho generála Milana Rastislava Štefánika. Vidieť spomínané fotografie a dozvedieť sa niečo viac o legionároch, Mohyle na Bradle či o histórii podbradlianskeho kraja majú možnosť návštevníci zo sprievodného slova Matúša Valihoru pri návšteve múzea Dušana Samuela Jurkoviča v Brezovej pod Bradlom.